Počkaj, ešte im napíšem. A úvodný žurnál bude aký? Nie, tak vláda nabehne. Môžeme to video ešte rád, alebo tak. Nepustil náhodou Palo aj slzu? Nezdalo sa vám? Po tom videu? Bolo to. A podľa mňa bolo to. Hej, myslím si, že hej. Tiež som sa mi tak... Tak to zatiahlo hlas, že? Myslím, že hej. A aj si tak utrel očko. No 10 rokov, no. Čo? Starneme. Ideme do puberty. Mladší už nebudem, dobrý? OK, dobre, píšu, že zvuky dobre, tak sme asi ready. Vladan! Správy z publikačného. Ale ešte polka publika, keby prišla, kde? Ľudka, poď. Kde si? Na zvyšových kde? To je všetko. To je všetko, no. To je všetko? No. Je vás viac ako nás? Tak asi, no tak poďme. Vypredáme. Na 3 za 10. No. To je moje? Ja to beriem. Tak, vítajte. Priatelia. Dobre, takže ja by som vám rád predstavil svojich kolegov. Trošku, tuším, to má vidieť lepšie? OK. Svojich kolegov z divadla Moment, ktorí o sebe povedia trošku viac. Dneska bola téma 10. výročie a Jano veľmi často spomínal slovo improvizácia, až mi to bolo blbé. Ale vôbec mi to není blízke inak. OK, tak snáď po tomto, čo si poviem pár slov a ukážeme si, čo to je, tak ti to bude bližšie, alebo nám to bude bližšie, lebo je taký, no, je taká zvláštna, jak by si to povedala, zvláštna aktivita ľudská. A teraz ďalšie keci o impre vám povie vedúca Ivanka. Dobre, takže ja som Ivana, toto je divadlo Moment a teda nejaké úvodné dristy, ešte vám poviem na úvod. Všetko, čo dneska uvidíte, bude improvizované, bude to tvorené tu na mieste, bez prípravy textov, bez skúšok. Naše scénky budú inšpirované vašimi nápadmi, to znamená, že to tvoríme všetci spolu. Vaša energia bude pre nás palivom, takže koľko toho vrázite, toľko dostanete. Bude to naša spoločná show, nebude to o tom, že vám niečo predvádzame, ale budeme vás aktívne zapájať. Pravidlá, máte nejaké pravidlá? Pravidlo číslo 1. Prosím vás, buďte drzí. Vykrikujte, keď niečo chcete vidieť, môžete akože sa zapájať, môžete si povedať, čo chcete, budem vás vyzývať aj, aby ste hovorili nápady, ale kľudne buďte slobodní, môžete do toho vstupovať kedykoľvek. Pravidlo číslo 2, žiadne limity to nie sú. To znamená, že keď budete mať chuť a chcete sa zapojiť do nejakej scénky a budete chcieť akože byť súčasťou tohto celého, ste vítaní, pozývam vás, môžete si to skúsiť s nami. No, takže Teraz ešte by som rozdala takéto papieriky, čo budú vety do klobúka, to budú vety, ktoré my použijeme počas scénky. Ja vám rozdám papieriky a pera a môžete si tam napísať, čo len budete chcieť. Píšte prosím veľkým tlačením, takzvaným caps lockom. Skúste tak, aby to bolo čitateľné, veľmi to pomôže. Jednu ešte Však ty sa nejete, ne? Jak minule? Chce viac papierov, tak... Neviem, ale... Môžem perov? Jasné. A potom to bolo dávať. Dobre, a môžeme asi otočiť hodiny, ne? No, dobre, ale počkajme, keď sa dosypú trošičku ešte. Dajme, že nech sa dosypú, oni dopíšu si vetičku a potom urobíme dramaticky, vieš, speech. Akokoľvek vetu? Nie. Dobre, takže píšte... Nepíšu perá, tu sú ďalšie, netreba improvizovať. To sú texty perá. Ja mám, že? Keď máte, tak to prosím.
Tie pera sú to asi od začiatku, tak majú 10 rokov, nie? Tak nepíšu. Už To vyšli. archívne. Čiže keď budete mať, tak to prosím hoďte. Ja som rozmýšľal, že čo dám a... Až také tajné to je? Nie, len nemám tak napísané. A píšte, čo vás napadne, že nerozmýšľajte dlho, že aj tu som vás chcela pri tých nápadoch požiadať. A kto má viac nápadov, máme ďalšie papiere prvé. Áno, máme papiere. Janoš, ty by si mohol. Ja mám strašne mal nápad, som úplne vypadnutý z nápadov. Aj my? No, ne. Sme v tom spolu. Potom si vás nešekoli. My sme nevedeli, že to sú asi sem Ale ten mikrofón iba nie, lebo ako... To javisku máme celkom také... Nie, to je mikrofón. Čo je to mikrofón? Polož na zem. A že vraj máme na ňom stúpať. Odzem logika. Tak to budem nervózna. Či nestúpim. Prekoľko nám uplynie čas. Aj strejčina pošlite. Hej, kľudne môžete, keď napíšete do komentára, tak prepíšu to kolegovia. Takže píšte aj vy. Zapojite sa takto. A potom, ja neviem, keď budeme chcieť zapájať vlastne nápady, tak neviem, keď niekto niečo napíše, tak môžete nám to povedať, že takýto nápad niekto má. Tak by sme mali zvoliť hlasnú trúbu. Danielka povie super na to. To vyzerám ako trúba, alebo hlasná. Dobre, super, tak hodiny máme pripravené. Máme takéto perfektné ultramoderné hodiny, ktoré nám budú merať čas. Je to presne 1 hodina, čo by sme chceli teda dodržať. Áno, môžeme ich pretočiť teda. Stále to veľký moment, čo je nás to. Takže ste pripravení na show? Našu show? No, nebude to zadarmo. Určite ste usedeli po celom kancelárii, nie? Tak dáme si takú hru spoločnú na úvod. Ja vás poprosím, aby ste sa postavili všetci. A vás poprosím, aby ste zapojili tiež do hry. Je to veľmi jednoduchá hra. Budeme vám dávať pokyny a vy na tie pokyny budete reagovať. Keď poviem výmena, tak sa vymeníte so svojím kolegom, si vymeníte miesto s ľubovoľným kolegom, ale nemôžete ostať na tom istom mieste stať, ako ste boli. Tak si to skúsime. Výmena. Dobre. Keď vám poviem high five, tak si plesnete s niekým. High five. Super. Keď vám poviem, že ženy, tak všetky ženy ostanú stať a muži si sadnú. Ženy. Veľmi dobre, veľmi vám to ide. Teraz muži. Muži sa postavia a všetky ženy si sadnú. Vynikajúce. Ešte aké tam máme pokyny? Povieme, ako sa každý identifikuje. Bumru. Teda šampán. Bumru. Aha, jasné. Keď poviem hej, vy poviete rub. Hej. Rub. Hej. Rub. Veľmi dobre. Keď ja poviem bum, tak vy spravíte tlesk. Bum. Bum. Perfektné. A keď poviem hociaký iný pokyn okrem týchto, tak nereagujeme. Ešte jeden posledný je, že stop, to znamená, že ak sa hýbem, tak sa v tom prípade zamrznem a nerobím nič. Takže ideme na to. Ste pripravení? Výmena. Muži. Ideme na hore. Hej. Rub. Bum. Muži. Zadaš. Dobre. Výmena. Stop. Hej. Rub. Bum. Hej. Rub. Sadnúť. Ale no tak. Keď si píšte hodný, ktorým sa nám nemá pokyn. Ženy. Bum. Hej. Hej. Bum. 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 Hej. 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 Vynikajúce. Že muži sedia, že A to zabudala. Či ostanú stať.
No a teraz ešte jednu peknú vec, že otočíme sa teraz k svojmu kolegovi ľubovoľnému a povieme mu nejakú peknú vec. Napríklad si dneska veľmi dobre vyzeráš, perfektne sami s tebou spolupracuje, si veľmi múdry, šikovný, krásny. Dobre, ďakujem vám. A teraz príde Jarmila a bude sa pýtať otázky na telo. Ja ešte tak veľmi rýchlo našu interaktívnu hru tu zakončím, že chcela som sa vás spýtať, že kto je v Dexfinity dlhšie ako 2 roky? Ruku hore. Dobre. Kto je viac ako 3 roky? Aha. Kto je viac ako 5? Kto je viac ako 7? Nie. Online, iba online. Online? Iba online istí. Super. Online sa hlasia? Dobre, teraz sa vás chcem spýtať. Kto miluje svoju prácu, nech sa postaví? Jasné, robíme fotky. Super, môžete to zvládnuť. Prečo trečnicový sedík? Sledoval si, áno. Jasné, fotografickú pamäť. Super. Dobre, ďalej. Kto niekedy spal na home office, sa postaví? Ja napríklad. Čiže o tom je home office. Môže to byť 20 minút. Super, ešte mám otázku na telo. Kto niekedy flirtoval s kolegyňou alebo kolegom? Za svoju Mal robiť čo? Sa postaviť? Čo znamenalo, že si skoro spadla? Tak sa má postaviť, áno. Kto flirtoval niekedy tu s kolegom? Nikto, tak by sebe. Vážne. To je seriózna firma. Kto je klamár? No neviem. Dobre, a moja posledná. Kto sa teší na team building v Liptovskom Mikuláši? Ruku hore? A to je málo, to je málo. Nevedia o tom. Ja nečítam e-maily. Nečítam e-maily, že to je tajné. Tak už sa teším. Tak čo, nie? Tak sa tešíte, nie? Ja sa teším. Dobre, vidíme sa tam ináč. Dúfam. Dobre. Takže... Toľko, Jarmila. To by bolo za mňa som. No, a teraz máme tieto vetičky, tak myslím si, že poďme ich použiť. Dobre, takže ideme prvú hru, teda si zahráme. Vety z klobúka, potrebujeme 2 dobrovoľníkov, hercov. Stále je to tá ponuka, že keby niekto chcel sa zúčastniť a chce ísť na pódium, tak ste vítaní. Môžete zdvihnúť ruku alebo niečo, ja vás zaradím, takže môžete. Každý si potiahne 5. 5? Takže herečky použijú, dobre, budú mať tieto vety, ktoré budú hrať nejakú scénku na nápad, ktorý nám vydáte. A tieto vety musia začleniť do ich rozhovoru. Super. Takže nejaký nápad, že kde by sa mohli nachádzať? Na Marse. Na Marse. To je obľúbená téma. Dobre. A nejaký nápad, v akom sú vzťahu? Sokyne. Sokyne na Marse. Tak. Tak v realite. Adela, toto som si o tebe naozaj nemyslela. Myslela som si veľa zlých vecí, ale toto teda nie. Ja sa ospravedľujem, Miška, ale to, pričom si nás načapala, to bolo vážne prvý raz. Vážne. Prvý Prvý. a posledný, dúfam. No jasné. To už sa nezopakuje s Andrejom vôbec, však ja ti ho nechám, to je tvoj muž, vieš. Ale také spestrenie, ne? Však máme tu nekonečný život, už 150 rokov, tak trošku sme si to spestrili, vieš. Dobre, akože jedenkrát dokážem odpustiť. No, ty si zlatá. Dáme prosecco. Peťa, veta.
Ty bečár! Prosecco? Takto z rána chceš byť? No o 8 ráno? Takže my sme si pripili na to, aká si ty veľmi veľkorysá, že sa podelíš raz od toho svojho Michala, no. Tak to je pravda. Ty si pravda, ja som, áno. Som si. veľkorysá žena. No. Tak som počula, že tu je veľa proseka, že tu by sa mohlo. Dobre, dva poháriky. Tak si dajme. No dobre. Jarmila veta. Len ja mám parazity. tak musíme si strážiť ten pohár, áno, že ktorý budem ja piť. A teraz trošku je blbé, že teda s tým Michalom dúfam, že to nedostane aj on. A ja? No, tak tým pádom, neviem, jak vy spolu fungujete, ale tým pádom aj ty, no, ak teda. Adela, ja som ti hovorila, že máš brať liek na imunitu. No, ale ja som teraz taká eko, vieš? Aha. Ja som... Peťa veta. Prečo sa furt mračíš? Vrásky budeš mať. No, to súvisí asi s tým eko, lebo není to nič moc život, no. Bio, eko, všetko sa snažím, teda smutok na tanieri, to je niekedy fakt. Ja viem. Preto ja som sa rozhodla ísť to druhou cestou, vieš. Áno? Toto mi robili sama chemia, či čo? lifting. Ale dobre to je. Hej. Hladké, No. Ukáž? Aha. Dobre. Takže... Jarná veta. Musím sa priznať, mám jedno nemanželské dieťa, už má 14 a volá sa Jurko. A teda, teraz mi to tak napadlo, lebo keď si hovoríme tie pravdy, je to s tvojim Michalom, no. Tak druhýkrát toto bolo pošmyknutie, hej. A ja som chcela byť kamoška. Ja som chcela si s tebou dať to prosecco a ty mi toto povieš. Peťa veta. Ty mrška. Ty mrška! Tak takto už kamarátky teda nebudeme. Ale Jurko, vieš, ešte by si ho mohla spoznať, on je zlatý chlapec, úplne sa podobá na Michala. Nie jak váš Danko. Čo tým chceš povedať? Že Danko sa nepodobá na Michala? Len hovorím teraz, keď už vieš o Jurkovi, že teda Jurko sa viac podobá na tvojho Michala, než váš. No tak, ale čak to nemusí nič znamenať, nie? To tam ide od Áno. Jarmila veta. Ježko s Krtkom pijú fantu na intergalaktickej lodi. To je teraz jeho obľúbená kniha. Jurková. Danko to nečíta náhodou? Lebo aj Michalová a Jurková, vieš, oni majú veľmi podobný vkus, čo sa týka literatúry, aj hudby, aj intergalaktických lodí. Tak vieš, možno keď Jurko to dočíta, tak by to mohol dať potom. Že či sa to bude páčiť aj Dankovi, že? Áno. Jasné, že sa mu to bude páčiť, však majú rovnakého otca, že? Peti veta. Kúpila som si škrečka a zabudla som ho v chov produkte. Aha. Takže budeme sa tam musieť vrátiť a budeme musieť túto konverzáciu potom niekedy doriešiť neskôr. Počuj, Miška, ale ty si úplne znervoznela. Takže aj toto, jak si zabudla škrečka, to je dosť vážna vec, ja neviem. Podľa mňa... Sa tu bavíme o Dankovi, že či je Michal jeho otec, a ty si úplne, počuj, ty sa potíš. Ale nie, však je teplo, ja sa vždy potím v teple, chápeš? Ja viem, že sa vždy potíš, tak to cítiť, ale... A stratila som tenisky, tak akože aj mne sa stávajú takéto veci, ale... Presne tak, vidíš? No, ale ten škrečok, to je dosť blbé, ak zabudneš škrečka, čo si práve kúpila živú bytosť, hej? V produkte, tak ale vieš, tak on si tam bežka, bude si bežkať aj potom, a on, vieš, si to ani nevšimne, čo som ho tam zabudla. Počuj, koľko má ten váš Danko rokov? A prečo sa zase vracame k Dankovi? Lebo mne tu teraz úplne intergalakticky docvakávajú veci. Aha. Že ty ma tu ideš akože obviniť z neverí. Však to je fakt. A neviem, či ten polárny vietor trošku nefúká od teba. Peťa veta.
spadne mi hruška do vody. To akože... To si sa priznala teraz? Vieš čo, nie. Nepriznala. Len keď sme prišli sem na túto planetu Mars, tak sme si povedali, že čo sa stalo na Zemi, to sa stalo na Zemi. Takže by sme to už nemohli a nemali vyťahovať ďalej. Čo ty na to? Ty, ale s tým by som súhlasila. Čo sa stane na Zemi? Jedna veta. To sa stane na Zemi. Určite máš parazity. A to preto je celé, čo nám tu vzniklo. Dáme si ešte jednu takúto? Áno, dobre, publikum si, že áno. Dobre, takže teraz budeme chlapskú, hej. 4, dáme 4. 4? Áno, neviem, či myslíte na 5. A zase dajte nejaké indície alebo niečo, miesto, vzťah. Miesto aj vzťah bol ideálny. Dobre, máte 5. Tak Mariánskej príkope. Ešte jedno. Ešte jednu. Ponorke. Ponorke Mariánskej priekope? Ja to sa zaujímavé. To je dobre, sa ľúbim. Mariánskej priekope, okej. Už, 3, 2. Tak, Luk, počúvaj, to vyzerá. Tak tu hlboko som teda fakt ešte nebol. A vieš, čo ma najviac na to prekvapuje? Čo, Peťo? Že tak pozerám dookola, som si myslel, že tu nie je život, ale fakt, že aj tu sa dostali mikrotenové sáčky a plastové igelitky. Poháčaj v hĺbke 10 000 metrov pod To je morom. hrozné, aj teraz vidíš tu barakudu, jak má tú igelitku na čele, chuderka. To je strašné, už sme všade, ty vole. Ešte dobre, že máme takú tú odpadkárskú ponorku, kde zberáme smeti po celom oceáne. Tomáš, veda. Ale počuj, dovolenka za dverami, takže ja sa už teším, ako vypadneme z tejto diery a užijeme si potom dovolenku na Havaji. Určite, opäť pôjdeme k moru. Áno. Určite pôjdeme k moru, lebo ho máme málo počas pracovného dňa. Tak vieš, furt si v mori, tak Určite. chcem byť pri mori, nie? Tak je to To je iné. pravda, áno, konečne môžeme byť nad morom. Aj, už ma Byť nad nebaví hladinou konečne, byť nad Áno, hladinou. byť nad hladinou a držať opäť takto ruky, aby som mohol byť na skútri. Hľadám. Musím ti niečo povedať. Hovor, Si mama. to je pre mňa šok, To sú tie mikroplasty. ale príjmam to. Dar od Boha. Tak, si požehnaný medzi mužmi, čo ti poviem? Tomáš. Dáš cigu? Ty, vieš čo, keď nás tu nikto nevidí, ja som veľké povedal, že nebudem fajčiť, že som si prestal, ale Reku, vedel som, že budeme tu hlboko, snáď ma tu nenájde. Pri tých plastoch a všetkých tých výbušninách, to sa celkom dobre fajčí, ale je tu kľud. No, ale poďme počítať ryby, podľa mňa, ako to bude väčšia zábava. Hej, ale je tu ináč dosť temno. Zapnem diaľky? Zapni, kľudne. Hľadám. Zuzka. Poď ku mne. Si kočka dnes. No, keď som už tá mama, prečo nie? Doniesla som ti rezne. Ja to mám veľmi rád, keď sa obliekáš za Zuzku. A ich tá cigareta ti pristane veľmi. Áno, už som ju zhasila. Hej, a tu v tejto ponorke máme dosť priestoru na to, týchto meter a pol. To je akurát pre nás. Kubického. Vytoč chvíľku, miláčik. Jasné, Zuzi. Ja to už dofajčím do toho. Mama mi nedala. Mala si pýtať od otca, no čo ti poviem? To mi tá chyba, ja. Ja viem, to muselo byť ťažké s tvojou mamou. Ty Tak keď si ma o tom rozprával, keď som bol na vysokej škole, ako si vybral toto smetiarské povolanie v oceáne, tak to muselo byť veľmi ťažké. to bol môj sen práve, že ja som chcel robiť toto povolanie a mama bola proti. Ona bola proti? Áno. Ona bola tá, čo hádzala tie odpadky do toho mora. Presne. Hľadám. To som si mohol myslieť. Selsák predal chladničku Eskimákovi. To sú najnovšie správy z mora. A čo sa deje ďalej na Slovensku?
Tým teraz mi to predhľadal len Tulen, ktorý tu išiel okolo, ja sa s ním tak akože rozprávam, tak mi hovoril nové drby proste z Grónska, tak toho sa podarilo. Asi to bol Selsak z Dexfility. Plusové body za brand, ne? Nati je sexy dračica v tých červených šatách. Sa Nati. Zober periskop a pozrieť sa na to lepšie. Poď sa na to lepšie, prosím ťa. Keď sme tak išli okolo, som ju volal a hovorím, že však poď s nami do ponorky, ale nie. Mama ju nepustila. Mama ju nepustila. A o to sa nepýtala, presne tak. Možno cestou, možno druhé kolečko si zopakuje. Druhé kolečko. Dobre. Tomáš. Mám ešte niečo. Počkej, Tomáš teraz nevol. Vypadlo mi. Chvíľka napätia. Že smrdím! No, keď si začal... Klímu si nezapol, vieš? No ale počúvaj, ale všetko zapínaš. 4 hodiny tu ideme, asi nesmrdia, ale keď začal hovoriť o Nati a o tom, aká je tlačica, o tom, jak vyzerá v tých červených šatách. Ja som ako pík, ja keď vidím červenú, ja sa rozbehnem. Aj tvoje žľazy, podľa mňa, akože dosť cíti, na bus, keď pôjdeme, tak ťa budem chrániť preto, aby si Nati videl, hej, že takto nastúpiš do ponorky. Alebo dajme do nejakého obalu, do nejakej fólie a to všetko ostane tam. Do igelitového sáčku ťa dám, do toho, čo vyberieme odtiaľto. Je čas. Je čas na ďalší papier. No, subordinácia plochej zeme je prerekvizita inteligenčného kvocientu. To som si myslel. No. Je to tak, my vieme, že Zem nie je guľatá, všakže. To je pravda. Pretože je guľatá. Preto sme v ponorke, aby sme dokázali, že je guľatá. No ale stále, keď sa plavíme na tej ponorke, tak stále ideme rovno. No ale prídeš na začiatok a potom zase na koniec a furt si v tom istom kruhu. Však tu sme už boli. Ja som obyčajný smetiar, proste. Ja? Ja. Milujem ťa. Ale fakt si škaredý. A ja som sa snažil. Niektoré veci biologicky proste nezmeníš, no to máš po mamke asi zrejme. Ja ho nechám zmenšiť. Iba pre teba. Ale nenechaj, to je... Ďalšia hra. Emočné loptičky. Budeme vás potrebovať. Rozdávam takéto farebné loptičky. Každá loptička predstavuje nejakú emóciu. Tú emóciu ideálne, keď budete kričať, keď budete hádzať tú loptičku, aby vás herci počuli. Teraz sa ukáže, keď vypadáte. Hop. Co ešte s loptičkou? Nati dračica podľa mňa chce. Dračica, nech sa páči. Takže funguje táto hra následovne. Budú dvaja herci hrať, bude sa diať nejaká scénka, takisto ako doteraz, s tým, že vy môžete hocikedy hodiť loptičku. Ideálne, keď trafíte toho herca, prosím, nie do hlavy. Skúste akože niekam do tela, do nohy niečo, ale ako nič sa nestane, keď trafíte do hlavy, lebo sú mäkké. Trafíte herca a nakričte emóciu. Aké teraz poznáme emócie, si povedzme, aby sme vedeli, čo budeme kričať. Smútok, šťastie, žiaľ. Veľmi dobre. Hnev, čo ešte je? Strach. Hanba. Radosť. Vina. Vzrušenie. Áno, veľmi dobré. Láska. Môžeme zostať. No ešte poďme k ďalšie emócie, aby sme mali nápady. Prípadne akože keď budete chcieť byť veľmi tvoriví, že platí pravidlo číslo 2, no limits, takže môžete zakričať aj hocičo, čo vás napadne, môžete zakričať, ja neviem, že a teraz si chlap, alebo a teraz proste, neviem, akože opúšťaš loď, alebo hej niečo. Takže kľudne môžete byť slobodní, ako sa vám zachce, môžete sa prejaviť. Stále platí to pozvanie, keby niekto chcel, môže prísť. A skúste ešte nechať toho herca povedať aspoň nejaké 2-3 vety, až potom hoďte tú loptičku, aby mohol aspoň tú emóciu nejakým spôsobom zahrať. Mal ten priestor. A emóciu držíme dovtedy, kým nehodíte do ďalšiu loptičku. Dobre, tak ideme teda na to. Niekto bude so mnou. Ide.
No, tak Takže dajte nám, nejakú indiciu. dajte nám priestor nejaký. Kde sme? Materská škôlka. Ty ideš dneska super. Materské A vzťah. škôlke. Učiteľka žiak. Si musím doložiť veci z vrecak. No Peťko, čo bolo si cikať? Bol. Ale som to nestihol. Vidím. No, Hej. čo spravíme? Poďte si bezliť nohavičky a dáš si... Nohavičky? A dáš si niečo suché, aby maminka sa nehnevala. Nie, mne je v tom celkom dobre, celkom ma to chladí. Aj šejka. No, A keď stále toto robím, tak to tak čvachta. No ale že budeš trošku smrtkať, keď vám to bude vadiť. Tak keby si išiel... Ja som počul, že deti do 10 rokov im moč im nesmrdí. Ale... Ja som chcela z hnevu. Neprezlečiem sa! Takto sa... Čo máte proti mne? Ja som sa prišiel takto vyjadriť, ja som umelec. Ale Peťko... Čo ale, Peťko? Maminka... A to hovoríte stále, keď sa počúram. Stále ma uprosíte, ale ja si povedal, že teraz... Nie! Rozumiem, Peťko, rozumiem. Si nahnevaný. A počúraný. A počúraný. Strach. Ivka? Komu? Tebe. Ale nepoviete to, mami, všakže. No, Peťko, tak ja nechcem to povedať, ja chcem pre teba len to najlepšie. Tak poď, Ja vám poďme nájsť nejaké suché nohavice pre teba, poď. A potom ma zase zavriete tam do toho kumbalu, že To sa môže stať. Vlastne budete sa tedy trestať, nie? Ale ja nepoviem maminke nič. Radšej budem počúvaný a slobodný ako suchý a zavretý. Ego tripping. Vy namiesto toho by si cenili, ako som sa krásne počúral. Aké umelecké dielo som vytvoril. To je vidno až vzadu. Zrejme. Tak vy ma chcete zavrieť. Prečo po mne stále? No ma poznáte? Záľubenosť. Ja som to robil kvôli vám. Ja som myslel, že... Lebo je tu 30 detí. A ja som si myslel, že ako si môžem ukradnúť váš čas a to je... Áno, ukradnúť si čas, všetky deti tu plačú už a ty jediný si tu... To je moje patrúca. Vieš čo, ja... Dobre. Ja teraz neviem, že... Ivke si chcel? Tak Pasívna agresivita. Pasívna agresivita. Je to pre vás. To som pre vás, som toto vyčúral. Ak sa neprezletieš, odchádzam. A nikoho všetky deti tu nechávam na tvoju zodpovednosť. Však mám 4. Uč sa, o tom je život. A my dvaja sa už nerozprávame. Tak ja poviem za vami. Nemá zmysel to umelecké dielo, pokiaľ ho nemá kto oceňovať, samozrejme. Takže do kumbalíka. Sám. Na 4 hodiny. Im príde mama. Ja som zabudol na svoju emóciu. Láska, nie? Zaľúbenosť. Keď to pôjdete so mnou, počkajte so mnou na mamu. Nie, ja mám 45, nebudem čakať sa mi na mamu, mám tu kopec detí. No ale zjavne už posledných 10 minút sa venujete iba mne. No, Čiže moja stratégia s počúranými nohavicami zrejme vyšla. Áno. Zlana, hamblivosť? Ale na 4 roky som taký celkom ako keby, že keď sa o tom rozprávam, som taký, nie som si úplne istý. Aj tie počúrané nohavice robia svoje. Áno, vidím, že konečne sa prejavila nejaká emócia ozajstná, že hanba. No to je ako, že už by to mohlo začať. A všimla som si, že dosť ako tie emócie sa, ako na 4-ročné dieťa sa veľmi rýchlo striedajú. Neviem, či by sme nemali maminke povedať, že k psychológovi by ste už mohli zájsť. Ja som dosť psychodynamický a preto aj sa snažím sa aplikovať tu svoj zložitý vnútorný stav do umenia, ktoré som vytvoril pre vás a nebol som si úplne istý, že to budete vedieť oceniť. Predsa len ste učiteľka v materskej škole. Áno. A ja som veľký umelec, zrejme som bude veľký umelec za 15 rokov. Krásne dielo ste vytvoril, takže úžasné, Peťko.
A môže si to dielo Ale nie som si zobrať, istý dať do v tom, že či to- taštičky a môže si to zobrať domov potom so sebou. Myslíte, že by to ocenili aj u mňa doma? Rodičia sa to určite potešia, áno. Určite ocenia to dielo. Tak asi tak, no. Tak poďme ešte raz a kľudne haste aj do niekoho iného ako do mňa. Hej, a môže kľudne aj viac, častejšie. Ja som hľadal. Ty si nehľadal. Tak dajme miesto. Ples. Ples. A vzťah? Milenci. Klasické. Nie, že strangers. A je ináč dobré, keby, že, aby sa nespoznávali, aby už nejaká história tam bola, čiže tak, ďakujeme dračice. Ďakujeme. Poďme na budúce. No limits. No limits. Hashtag no limits. Krásna výzdoba, že? Kultúráku. Áno, miláčik. U nás v Reci. Krásne. A prosecco majú. Prosečko. Odložíme do šatnej kabátik? Dajte. Nadradenosť. Tak ty si nestihol, prosím ťa, ten kabát mi zobrať, akože to treba, vieš, taký byť voči mne troška taký dominantnejší. Ten pán bol proste rýchlejší. Ale to je furt nejaká výhovorka, Emil. Akože, vieš, ja nie som Marika proste rýchlo pribehol, ja som ani nestiel žmurknúť a on už tu bol a už bral môj aj tvoj kabát. No to, vieš, Stáva sa, nechcem tu robiť scénu vôbec, ale... Nech sa páči. Ďakujem. Pardon. Zober si moje. Ja aj tak nepijem, takže nie je to jedno. Stále. Užite lysohlávok. Lysohlávky. To je stále to isté, že s tebou sú také trapasy, ja neviem. Ja mám kadenictvo v Senci, ja som podnikateľka, vieš to. Musí byť nejaká úroveň toto. Anička? Však pred chvíľkou som... Marika! Pre Boha, Emil, večer nám len začína už takto. Poď tancovať, poď. Pozri, teraz je také krásne svetlo. Ale sa bude dobre tancovať. neobchytávaj ma, prosím ťa. Čo sa s tebou stalo? A teraz prešla dúha. Ja tu vidím nejaké motýliky z tej diskogule, ale dúhu nevidím. Jaj, ale je nám dobre, čo? No to neviem teda, Emil, akože neviem, či tento náš večer nebude posledný, aj keď sme 10 rokov spolu. Ty si nejaký celý nesvoj, ja som chcela toto na naše výročie mať krásne, ale ty si ma nezaslúžiš. Pridaj sa k dezilúzii. Čo ty robíš, a teba voľnom čo? Príjmeš moju rúžu? Jasné, rúžu. Ja som nevesta teraz. Nevesta s rúžou. A vidím aj tú dúhu konečne. No, hurá! Bravo! Je to krásne. A to už je neskoro, mne sa zrieme. 9. Tomáš. Depresívny. Len 9 je, tak to môžeme ešte tancovať. Radosti. Do samého rána môžeme tancovať. Nie, ja už- Ešte len 9. Ja už by som sa chcel vyspať. Ja už nevlázem s tebou takto dlho ťahať. Jeden ples, druhý ples, tretí ples, Žilina, Košice, Nitra, Trnava, Brno, Košice a neviem ešte čo Jakú všetko. pamäť máš? No. Ale veď to sú krásne veci, že Emil, my takto brázdime Slovensko v tomto fašiangovom období a chodíme na tie plesy spolu. To je No. nádherné. Je to úplne nádherné, ako ja sa teším sa vo všetkého, veľmi. Ja sa teším, keď cestujeme hore, dole, vľavo, vpravo, nemôžem spať a už toho dosť. No, teda ty sa fakt tešíš, vidím. Podľa tónu hlasu aj podľa všetkého. Trucovitosť. Tak ja som... A pôjdeme domov a zahráme si plejko. To je tvoja predstava o našom plesovom večeri. Áno, celý večer si zadrčíme GTA 5 a budeme sa mať fasa. A pustíme si popri tom aj Elán, hej, keď už máme ten ples, no. Tak dobre, no. No, poď so mňou, poď, to bude dobré, neboj.
Super, ďalšia hra bude taká jemne nasieracia, volá sa samonasieračka. Samonasieračka, nebudem asi vysvetľovať ani viac, nechajte sa prekvapiť. Takže poprosím 2 hercov. Dobre. Dobre, tak uvidíme s Peťou. A prosíme si... Počkaj, Ja som postavil. Ty si v hre? Hej, to sa premiestnil. Či chceš hrať ty? Stole the show. Takže nejakú od vás by sme chceli nejakú indíciu, čo by ste chceli vidieť. Autobus. 2 dôchodkyne. Dôchodkyne v autobuse, my sme mohli sadnúť, nie? Jaj. Žovka. Jaj, bolia ma nohy. Jaj. Kedy tam budeme? Irenka, teba stále bolia tie nohy. Dočkaj času, ešte hodinu pôjdeme touto 99-kou. To má takú okružnú jazdu cez Petržalku. Hodinu? Hodinu. Hodinu? To nemyslíš vážne? Však si hovorila, že tam budeme za 10 minút a teraz mi povieš, že hodinu. Ja tu čakám, všetko ma boli, sedím tu s tebou, zrobím ti spoločnosť, rozprávam sa s tebou a ty na to kašľaš a mi povieš, že hodinu tu budem takto sedieť s tebou. Prečo som sem chodila? Prečo som išla vôbec s tebou? Keby som išla sama, zavolám si taxíka a som tam za chvíľku. To keľu, už s tebou nikam nepôjdem, nikdy. Ale Irenka, však vieš, že to je naša jediná hodina, kedy si môžeme poklábosiť. Že vždycky nás tí naši manželia nechajú ísť iba týmto autobusom. A my máme taký krásny čas spolu v tomto krásnom autobuse. No dobre. Bolia ma nohy. Irena! Prestaň už sa sťažovať! Ty sa stále sťažuješ, poznám ťa 70 rokov už to bude. 70 rokov a stále sa len sťažuješ. Ty sa sťažuješ a potom čo ja? Ja potom nemôžem nič nikdy povedať, lebo musím byť samozrejme tá, čo má vždy radosť, tá, čo je pozitívna. A takto to už s tebou ďalej nejde. Ale Žovka, nehnevaj sa na mňa. Nehnevaj sa na mňa, Žovka, veď vieš, že ja to tak nemyslím. O čom sa budeme rozprávať, že máme 80, o čom sa chceš rozprávať? Tak jedine o tom, čo nás bolí. Tak, napríklad už nemáme. Tam si sadol taký pekný frajírek, 40-ročný, celkom nabúchaný. Tak podľa mňa by sme sa aj o ňom mohli porozprávať. Takže nabúchaný hovoríš, hej? A ja? Ja nevidíš? Tam príde nejaký cudzí a o ňom sa chceš rozprávať, rozprávaj sa o mne! Žofa! Ja už s tebou nikam nepôjdem. Tuto budem stať s mojimi boľavými nohami. Budem tu stať. Kašlem na to! Som išiel k doktorovi kvôli tebe, aby si mohla ísť konečne s tými svojou artritídou a sa konečne vyliečiť, aby si mohla niečo spraviť. Na čo som sem chodila, deti ma doma čakajú, už majú 48 a chcú večeru, aby som im navarila, ale ja tu som s tebou, stále hodinu cestujem v autobuse. Keby sa som tie vlasy mala normálne ešte, aj to sa musím v kuse pozerať. Žofa. Ale Irenka, však ja som len chcela dobre nám. Vieš, keď pred 30 rokmi my sme boli také, že BFF a vždycky sme hovorili o takých sexy mužov, ako je tam a chcela som zájsť nostalgicky do minulosti a vrátiť tie naše krásne zlaté časy a tak si akože zaspomínať. Keď ja už ani nedovidím tak ďaleko, vieš. Ja už ani nevidím. Dajte záver! Už docestujte! No čo, už tá hodina prešla? Tak už áno.
No konečne. Konečne. Odchádzam. Ale so mňou. Poď, Jofi, ideme spolu. Poď. No, my sme slúbili, že to tak dáme do hoďky. Ja som vám pokazané hodiny, lebo sa to nezdá, že by sme to mali, že by to malo končiť. Hej. Tak ideme taxikára, nie? Alebo, povedajme príbeh. Hej, už. Ja jedno taký disclaimer, ja som im vôbec nepovedal nič o Dexfinity. Akože ani ako sme vznikli, ani aké príbeh povedal. Však to vie každý. Tiež si myslím, že by to bolo toto, ale pre túto časť ja by som chcel pozvať Jana. Prosím, potles pre najväčšieho človeka. Hádam si nemyslel, že to obíde, ne? Som to mal sadnúť Vladovi do rohu pôvodne, že ma odtiaľ nevyťahneš. Počul som očným kontaktom celý čas. Oni nevedia vôbec, že čo sa tu deje, majú zhruba nejakú ideu, ale toto cvičenie je storytelling. Čiže rozpráva sa príbeh nejaký, začne sa rozprávať nejaký príbeh a časť toho príbehu sa potom dohraje, ako keby dohrajú herci. Hej? OK. Dobre, čiže ja by som ťa chcel poprosiť, aby si možno že povedal, tá moja ambícia v tomto je taká, že porozprávaj nám niečo ako keby, že z Dexfinity začiatkov, alebo čo ty máš tam navnímané a uvidíme, že ako to zahrajú. Niečo možno, že napríklad, ako si sa ty prvýkrát stretol s Paľom? Aké to bolo? To je ináč veľmi dobrá story. A to môžem dohrať celú a bude to podľa mňa. Ja ťa potom zastavím, aby sme to nechali aj na nich, aby sme, či budeš tam ty v tom príbehu? A to sme vôbec nie dohodnúť na tom, to je fakt dobré. Vy tú story poznáte ináč niekto? Nie. Fakt? OK. Tak, dneska je to stretne v úplne inej variante, určite ako sa... Nie, really, ona je vtipná aj naživo. OK, tak skús nám povedať trošku, potom to necháme zahrať a potom nám to povieš, ako to bolo v skutočnosti. Hej. Dohodneme sa na takomto formáte. Tá story môjho spoznania sa s Pavlom a s Vladom teda, spolu. Čiže bol tam Pavel, Vlado, ty. A ešte... Lukáš Pánoš, áno, Lukáš Pánoš. Ja som veľmi chcel pracovať v Dexfinity. 6 rokov dozadu, 7, 5, 6, proste veľa. 6 to asi bude. Chcel som vedieť, že Dexfinity bola super firma, na mňa pôsobila. A ono to je super, teraz to náš vyzerá, že zvonku Real Madrid a znútra autohavária. Takže, ale to je super, a ono veci tak vyzerajú, a mne sa to strašne páči. A ono to bolo tak, že zvonku bol fakt Real Madrid. A ja som tam strašne chcel pracovať a samozrejme, ako som sa tam aj dostal na pohovor, už ja neviem akú pozíciu proste. Finančného riaditeľa? Na pozíciu finančného riaditeľa, kde samozrejme sa Lukáš Banoš pomýlil a dal tam asi 2,5-násobnú výplatu do inzerátu omylom. Vtedy vyšiel ten zákon, že musíš uviesť hrubú mzdu. Hej. A Lukáš tam trepol, že 4 000. Kto by sa neprihlásil? Tak som sa prihlásil. A pokračujte. OK, super. Dobre, sadni si prosím ťa, tak poďme hrať to, ako Jano prichádza na pohovor. Ja už som svoju rolu mám za sebou. Ty sa sleduješ teraz. Bude pokračovať ešte, no. OK. Poďte sem sa mnou. Tak poďte, hrajte. Áno? Real Madrid. Nie, to nie sme Real Madrid, my sme Dexfinity. Áno. Dobre. Dobrý deň, tak ja už som tu. Som vám volal, že som prišiel na ten pohovor, tak som tu. A ma to veľmi teší, ja veľmi som chcel pracovať v tejto firme. A o tom túžim už od 5 rokov. Prepáčte, môžem na chvíľku vyrušiť? Moment, Lukáš Bánoš. Poď sem. Počúvaj, ty si tam dal, že 4 000. Že plát na tú profesiu si dal, že 4 000 bude hrubá mzda. Ježiši Kriste. To mám myslieť, že 700. Tak dal 4 000. Tak to si ešte niečo vymyslíme, že ja neviem, že to je taká variabilná zložka, neviem čo, a bonusy a tak. Dobre. Aby nás neudal, vieš, na tú pracovnú inšpekciu, tak len aby si vedel, dobre, tak choď to dokončiť a bláfuj, jak my vždy. A vy si myslíte, že vás poznám, ale ja vás nepoznám. Vy ste taký veľmi neznámy, kto ste? Ja som Jano a... Jano. A všetci o mne vedia, ja sa čudujem, že vy o mne neviete.
A všetci o mne vedia a vedia, koľko ja mám skúseností, takže viete si to všade nájsť. Jano, tak si len dám, že do... Áno, ja do Google, Jano. Jano. Á, hneď prvý výsledok. Počkajte. To ma musíte zamestnať, keď som hneď prvý. Ale akože celkom dobré skúsenosti na tom LinkedIne. Samozrejme. Dobre, Jano, a o 5 rokov, keby ste tu boli takých 5-6 rokov, tak vieme spraviť nejakú party alebo niečo? Vieme spraviť čokoľvek. Ja si len kladím otázku, či vlastne funguje indexácia vlastne na tú mzdu, či potom bude aj rásť, alebo či bude stále iba v rovnakej Ja aj tak, rovine. aby akože ste došli bať kvôli peniazom, hej, že nechcete proste Moje nejakým skúsenosti spôsobom budú- rásť, sú to super spoločnosť, my sme ako Real Madrid. Každý chce hrať pre Real Madrid, No. Takže toto by mala byť vaša primárna motivácia, nie nejaký plat. Ale to súvisí s tým. 4 000 obyčajných. Tak aj Ronaldo akože tiež nerobil za 700 hrubom. No, dobre, máte pravdu. No. Tak som tu. O plate sa ešte porozprávame potom. Ale myslím, že podľa LinkedInu vás berieme. Skvelé! Platí. Ja tam to asi nebolo, ne? Jak to bolo? No nezobrali ma samozrejme, nezobrali. Nezobrali ťa kvôli tomu, že si bola veľa, alebo čo? Neviem, prečo ma ale nezobrali vlastne. Poďte si toto vyžívať. Môžeme si to možno vysvetliť. Ja si to úplne pamätám, lebo vtedy tú úlohu zahral Pálo, keď zistil, že Lukáš tam dal tú zlú cifru. A to malo byť v superhrubom 4 000. No a povedal mu, že nech sa prizná Lukáš na pohovore. Ale Pálo na tom pohovore nebol, to som bol iba ja a Lukáš. Okay. Takže my sme sa priznali, že Janko, viete, to sme tak trošku prestrelili, my ešte nie sme taká firma, aby sme si mohli dovoliť finančného riaditeľa za 4 000. A mne vtedy prebleslo, že či by si nemohol s nami spolupracovať na part-time. A ukecal som ťa na 2000 mesačne a ty si vtedy začal robiť pre nás tú finančnú analýzu. Áno, to vlastne... A povedal som, že sa vám všetkým pomstím a budem CEO o 5 rokov. Presne. Deal done. A takto to dopadlo. Rozobral si nám firmu na šrobiček, ukázal si nám, kde máme... Ale nie, vtedy si povedal, že fakt zdravá firma. OK. A tam je to aj nakreslené na šrobiček. Že no? Takto to rozobralo. Šrobiky. Takto to bolo. Pamätná tam. Túto pokračovanie si už nepamätám, no. A otázka, že kde sa vidíte o 5 rokov ste dali, lebo CEO je už dnes tu? Nie, ono to bolo strašný trápas, lebo ja s Lukášom ani s Pálom sme nevedeli, že čo je job description finančného riaditeľa. Možno si pripravený na ten pohovor vždy. A Bolo to proste dobré. A Jano nás vlastne učil, že čo máme hajrovať. OK, toto mi príde ako ďalší zaujímavý príbeh. Námed na scénku. Námed na scénku. Ako Jano učil v Dexterity, čo je job description finančnej analýzy alebo finančného riaditeľa. Tak. Poďte. Ježiš, máme ten meeting dneska s tým novým. Ježiš, počuť, čo tam dáme do toho job description? Ja neviem, že... Ja už som tu. On nás naučí, no neviem. Nevyzerá moc profesionálne. Dobrý pán. Dobrý deň. No tak ste tu teda. Tak som tu, aj som si sadol, no. No nemáte, tak tu si iba ženy sedia, viete. Aha, to je taká firma. Áno. Už som žena. No tak... Takže čo máte pre nás? Čo ste si... My sa trochu aj ponáhľame, máme potom obed. Tak ja to iba rýchlo naklepám do počítača a bude to. Hej, no. Ale vy ste ma ten ako čiastočný väzok, tak akože tie 4 hodiny a... Tak iba jednou rukou. Dobre, Tak no. Za ten plat, no. Hej, aby to zase odtiaľ potiaľ, hej, Potom si pofajčím, dám kavičku a... A ešte nás by tak zaujímalo, že ako, keď sme sa tak opýtali, ako sa to volá, čo robíte? Ty, Ja- fopa. Nič. No veď, povedzte. Ja tak obšírne, to čo mi ľudia dajú, tak to ja spravím. Ja som Jano. Človek milión. Toto má len na LinkedIne také heslo. Že Jano, človek milión. Áno. Že čo mi dáte, to ja spravím. Čo mi dáte? Chceme, aby si spravil Real Madrid túto. Spravím. Spravíš? Spravím. Tomu hovoril aj Lukáš s Balím, no.
Ja si vyhrnem rukávy a už mám, aha. Tak idem sa do toho Dobre, pustiť. takže nejaké finančné analýzy alebo niečo, Jano. To Excel je ako moje druhé dieťa. Iba kecáš. Počúvajte, ale nie, že nás rozoberete náš robík, lebo to zase neviem, či ustojí táto firma. To zase pozor. Ale keby náhodou, ja som pripravený. Mám tu šrobovák, švajčiarsky nožík a potom som si zobral ešte svoju výbavu, v kufriku mám. Ježiš, to som nemyslela. Takže môže nás úplne rozobrať. No dobre. No, ten Jano je nejaký moc aktívny, nie? No ja neviem. A však ja som Však nemám aj tak aktívne na priestor, profesii. Nechodia dáme životopisy na profesii aj tak, takže ja som v pohode. Dobre, Jano, tak rob. A tak Jano začal robiť. Máme hodinky, to bylo blbo. Máme 4 hodiny. No tak. Tak aby som Asi nech Jano dokončí ten Ale ja by skutočný som chcela ten príbeh dokončiť, Áno, nie? ale že nech teda Ten povie príbeh realitu. neskončil inak ako toto, podľa mňa to bolo úplne presné, no. Prišiel Jano s kufríkom. Hej. A vlastne máme ešte jedno sme chceli, že teraz keď sme sa pozerali tak do minulosti, že si mi to pripomenula, keď sme sa pozerali do minulosti, že mal by si, že ty jak CEO snívaš o akom príbehu v budúcnosti? Že čo by si chcela, aby sa udialo? Poď kľudne sem povedať z nich. Kľudne, Vedia aj v Prahe, aj v Azove. Hej, nech trečí. Oni nás nepočúvajú, oni nás zle počujú. Ja to vytačam, jak môžeš Aha. Hej, aha, okej, tak môžem On ostať. to vytača. No čo by to Takže bolo? čože, kde, o 10 rokov? Kde sa vidíme o 10? No, to je super. Ja budem, sa budem strašne starý, budem rentier a už budem si len šrobovať svoje veterány a... Okay. No, dá sa šrobovať, hej, mám tú istú výbavu, ale už si len... O 10 rokov budem veľmi starý, no. Dobre, Tam už. čiže, a kedy by si chcel odísť? Závisí od zlatého pada. Presne. Mikrofón. Nič nenaznačujem. Mňa to inšpiruje k tomu, aby tá scénka bola postavená tak, že Jano odchádza. So zlatým padákom odchádza preč. A že aká je tá situácia, keď Jano odchádza? Dáme tomu, že to bude o 10 rokov. Jo. Dáme tomu, čiže poďme toto. Všetko sa podarilo a ja odchádzam s zlatým padákom a všetci smútia podľa tieto 3 veci. Super. Môže byť. To je práve super. Tak poďme. Poďme zahrať. Tak, Dexfinity, scénka, budúcnosť, poprvé. Pán Jano, to bola česť pod vami pracovať. Všetko som spravil, všetko. Všetko ste Na spravili. 100%. Ja mám slzy v očiach. Grubhák! Grubhák! Ja musím. Moje veterány ma volajú. Už musím ísť. Tak Pán dobre, Jano, pripravili sme čo ti tu budeme robiť bez vás? nový kufrík. Nová výbava. Ďakujem. Špeciálne šrobováky zo zlata. Ste A dojaci. k tomu tento padáčik. Ďakujem. Páč, tak vám oblečiem. Je zlatej farby špeciálne pre vás. Ďakujem. Nemám prstane. Tak takto to bude. Taká je pravda. Super. Dobre, tak myslím, že je hotovo, ne? Dobre, tak ja by som vám rád predstavil ešte raz divadlo Moment, Tomáš Zubrík. Ivana Krátka. Petra. A Jarmila alebo Jarmila. Ďakujeme za príležitosť stráviť s vami hodinu. Na septembri. Hej, a v septembri sa vidíme. Budeme mať vystúpenie, tak ste všetci vítaní. Vstupné je dobrovoľné, čiže nad 10 eur. Dobrovoľné povinné. Dobrovoľné povinné na 10 eur. Vidíme sa s niekým pondelok. Povedz to ty, preboha. Vidíme sa s niekým pondelok, teda ja tam plánujem byť. Aj ty tam plánuješ byť, ty tam plánuješ byť, ty asi nie, a ty tam... Dobre, čaute. Tak toľko.